Košickí kriminalisti v spolupráci s policajtmi obvodného oddelenia policajného zboru Košice-Juh vypátrali 2 Košičanov, ktorí sa v uplynulých dňoch vlámali do 4 bytov v Košiciach. Policajti vypátrali a obvinili 2 Košičanov, ktorí v druhej polovici februára tohto roku sa vlámali do 2 bytov v Košiciach, kde ukradli cenné predmety, a do ďalších 2 bytov sa pokúsili vlámať, čím spôsobili pre majiteľov škodu v hodnote 2180 eur. Polícia pre takéto autonómne prípady radí, aby si obyvatelia domu zadovážili vchodové dvere, tzv. Gľu, aby nevpúšťali cudzie osoby do obytného domu, aby si občania podľa možnosti zadovážili bezpečnostné dvere so zámkom, prípadne bezpečnostné kovanie s bezpečnostnou vložkou, aby väčšie finančné hotovosti vkladali do bank. Z cenných vecí, aby si urobili dokumentáciu, ktorá poslúži nielen polícii, ale aj poisťovni. V prípade dlhodobej neprítomnosti, aby nezaťahovali žalúzie a zabezpečili si vyberanie poštovej schránky. Je dôležité, aby obyvatelia boli všímaví voči svojmu okoliu, hlavne na pohyb cudzích osôb v ich obytnom dome, a nedali tak šancu zlodejom. Čo na to hovorí odborník na bezpečné bývanie? Áno, tak v prvých 2 prípadoch sme videli, že páchatelia sa dostali dovnútra do bytu evidentne veľmi jednoducho, pravdepodobne aj bez použitia akéhokoľvek náradia. Čiže s najväčšou pravdepodobnosťou vyšlo o bežné, obyčajné papierové dvere, ktoré sa dajú prekonať veľmi jednoducho a nepotrebujem ku tomu ani jeden jediný skrutkovač. V tom ďalšom prípade už zrejme išlo o nejaký typ možnosť bezpečnostných dverí, keď páchatelia sa pokúsili použiť aj vrtanie, ale to, na čo by som upozornil, že tí páchatelia, ako sa vraví, že s jedlom rastie chuť, tak keď sa im darilo, tak pri poslednom pokuse už boli nachystaní aj s náradím, v taškách si nesli aj náradie, a keďže takíto páchatelia majú aj náradie, tam sú schopní sa pustiť vlastne aj do nejakých bezpečnostných kovaní, ale aj niektorých bezpečnostných dverí. Pravím niektorých, pretože na trhu teraz sú bezpečnostné dvere v rôznych úrovniach. Tá kvalita bezpečnostných dverí zďaleka nie je rovnaká, že keď si kúpim bezpečnostné dvere, tak mám istotu, že sa mi nikto nedostane. Ten rozdiel v ochrane je veľmi veľký. Ľudia sa často pýtajú, ako teda ale rozoznajú tie kvalitnejšie bezpečnostné dvere od tých menej kvalitných, cez ktoré sa mi aj takýto zlodej s náradím už môže dostať dovnútra. Ja len s radosťou môžem kvitovať, že v poslednom čase som zaznamenal aktivity niektorých spotrebiteľských združení, ktoré už začali robiť spotrebiteľské testy aj bezpečnostných dverí, a to tým spôsobom, že vlastne ich podrobujú útokom ako fingovaného zlodeja, ale reálnym spôsobom taký, aký zlodej používa, také náradie, ktoré používa pri prekonávaní bezpečnostných dverí. Vlastne takto ich otestovala, tieto bezpečnostné dvere. No a s veľmi prekvapujúcim výsledkom, keď vlastne záver bol taký, že skutočne tá úroveň bezpečnostných dverí je obrovsky rozdielna. Koho by zaujímalo detailnejšie, teda ako sa takéto bezpečnostné dvere testovali a s akým výsledkom, tak tieto výsledky sú verejne dostupné napríklad aj na webovej stránke www.bivajmebezpečne.sk.